Vamos si mi Vlatko. Vlatko, si tu ti? Jop, vyzerá, že si tu ti. No, ukáž, čo je v tebe. Takéto ilegálne kroky ideme robiť. A preč? Toto je zlé, toto je veľmi zlé. To nie je ma nejak som zázračne prežil, ale berem, akceptujem. Som priam až nadšený tým. Nie, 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 nie. Prečo dá furt tie kolo to, čo on ma nemá rád, ale že aj trochu. Musím si držať odstup. Nádhera. Zas dal ten kolotoč. Podozrivo dobre sa držím, sa čakám, kedy sa to dojebe. Na to, čo tu predvádza. Kolotoč. Len tak, tak. Dívaj sa, normálne sa rozbehol na mňa, len preto aby dal ten kolotoč. To je kus obyčajného hada. Rýchlo blík. Mám šipy, mám. Nepríjemné, veľmi nepríjemné. Uf. Niečo uknúť a pohoda. Ide, dovidenia. GG's. To šlo lepšie, ako som predpokladal, popravde. Zhľadám na ten začiatok.